dostávame se k prvnímu místu v kategorii skupin, tedy ke Zlatým slavíkům 84 a nadále zůstáváme na Slovensku, konkrétně v Bratislavě. Kvintet Elán ve složení Václav Patejdl mladší, klávesové nástroje zpěv, Josef Ráš, basová kytara zpěv, Ján Baláš, kytary zpěv, Juraj Farkaš, kytara a zpěv a Zdeno Baláš, bicí nástroje se v tomto původním obsazení sešel pouze pro slavičí koncert v Lucerně a nad další existencí skupiny, která se na sklonku roku 84 rozpadla, zatím visí otazník. Keď Vašo povedal, že odíde, tak rok podľa zmluvy dohral, s nami všetko urobil, čo bolo treba a potom odišiel. A my sme usúdili, že bez Vaša to nemá zmysel, tak sme tú kapelu rozpustili. A potom asi po pol roku až po roku sme sa s Janom stretli a povedali sme si, ale škoda tej kapely, však môžeme hrať aj bez Vaša. Tak sme založili novú kapelu a tá bola ešte úspešnejšia ako tá predtým. Sme vydali najúspešnejšiu dosku tejto kapely, Detektívku, ktorý sa predalo 650 tisíc vinilových nosičov a skrátka začalo sa nové úspešné obdobie Elánu. Není to nič príjemné, čo sa stalo z môjho pohľadu, lebo vlastne som ten Elán stratil. Takže hoci chápem, prečo sa to stalo, takže pre mňa to bolo trošku také smutné, no ale život išiel ďalej, tak ja som potom začal hrávať v barových kapelách, aby som uživil rodinu, takže som vlastne zúžitkoval tú muzikantskú rutinu, že som mohol pokračovať ako hudobník. My sme ešte dohodu, že značku Elán držíme Jožo a ja ako zakladajúci členovia Elánu, takže som mal na ten Elán názov v podstate právo a ja. A oni teda došli za mnou, že by chceli ako pokračovať ako s touto značkou, či s tým súhlasím, ja som s tým súhlasil, nemal som problém. Ja som odišiel, ja som nešiel zakladať nový Elán alebo niečo. Takže oni potom sa dohodli s ďalšími, potom s Karvašom a tak ďalej, na, proste, že založili, dá sa povedať, nový Elán. Ďuro, Farkas, Zdeno, Baláš nejakým takým spôsobom odišli. Takže vlastne to už je iná, nová kapitola, ďalšia kapitola Elánu, ktorá chvíľku bola bezo mňa. Ťažko povedať, ja som nemal úplný ten pocit, že niečo úplne skončí, ale v podstate kapela sa rozpadla svojím spôsobom, všetci odišli, rozišlo sa to. My sme sa potom s Jožom nejak dali dokopy, sme sa porozprávali, že čo, že založíme kapelu novú. Najprv sme akože aj neriešili, či to bude Elán alebo nie, ale potom hovorím, však pozri, je tu značka, nikto sa o ňu nezaujíma, tak pokračujeme v tom. Tak sme sa dohodli s tými ostatnými chlapcami, že môžeme používať to meno a začali sme fungovať v novom zložení. Tak malo to takú malú predohru. Predohru sa volá, že Gabo Amatér. Hrával som v Rožňave okolí, potom som bol na vojne, aj tam sa hralo. No som prišiel z vojny a už tie zábavové kapely ma nebavili, tak Gabko si povedal, že nuda v Rožňave. Mal som jedného borca, čo som s ním hrával, kolegu na basu, čo tu hrá, že poď do Blavy, dáme kapelu. Za dva týždne som bol v Blave, začal som amatérčiť, zábavy, svadby, somáriny, ale už mali sme aj také pokročilejšie ambície, taká vlastná tvorba. Niekedy to šlo, niekedy to vôbec nešlo, ale bolo to také veselé. Ale mal som taký cieľ, že ja by som sa tým chcel živiť. Veril som si, síce prd som vedel hrať, ale veril som si. To bol festival mládeže z celého sveta tam bolo a tam, keď nás tam nanominovali, tak sme išli vlakom do Moskvy. No ale to už oficiálne ja som kapel nebol, takže bolo to také medziobdobie. Martin Karvaš ešte nemohol, mal ešte nejaké záväzky. No a ešte s Millerom mal nejaké koncerty. Takže to bola taká zvláštna zostava, ja som tam išiel. Ale to len dokazuje to, že my sme sa ako rozišli v pohode. Ja som opustil štátne zamestnanie veľmi rýchlo na voľnú nohu, lenže ešte nebol klávesák. Vašo odchádzal a bolo medziobdobie, keď sa lanárili aj Martina Karvaša, ale ten ešte s Banketom koketoval a tak to bol aj jeho projekt a bol tam jeden taký, neviem, s Peťom na ňom hrával týpek, že ale prišli v 85. v lete, ale bolo povinné cvičenie Svetový festival mládeže.
kde musel ísť aj Elán, dokonca veľký Kaja musel ísť, lebo ináč sa nedalo fungovať. No tak ešte nemali nového klávesáka, to bolo vo výrobe a v septembri mala začať šnúra. Tak s Vašom som odohral. Vašo musel hrať s nami hrať, takže bola zostava Jožo a Jano, Vašo klávesy a moja maličkosť. Tam som sa zabehával prvýkrát na Elánovskom repertoári, to boli krásne 3 týždne. Neviem, či sme spali vôbec. Veľmi nie, ale bolo veselo. Bývali sme v takom, to bolo s Lojzovcami, keď sme tam boli? Čo? Lojzovcami, keď sme tam boli? Áno, s Lojzovcami, no. A s Lučnicou. Ja si to preto nepamätám. Vtedy bol práve tam vypukol ten suchý zákon. No. Takže, ale ktoré my sme vždy išli proti prúdu. Tam sme mali takú izbu, tam bývali 4 a to bola najväčšia izba, neviem prečo nám to dali na hoteli, ale každý večer sa tam zišla celá partia, Lojzo, Lušnica, všetci. Najväčšie bolo potom, že bola plná izba bola a potom tam pochodovala nejaká dýchovka juhomoravská. Dobre, strich ráno, vždy my sme ešte vstali a pod tým oným umyvadlom tam bolo asi 100 fliaž vodky a všetkého. Prišla dežurná, pozerám byť na 4 a prosím takýto kvadrát. Voď molaci. No, a Jožo si nič nepamätá. No, čo už. Bola taká zložitá situácia, Vašo odišiel a potreboval Elán klávesáka. Mali sme dlhé porady a stále nám vychádzal ako najlepší Martin Karvaš, ale ten vtedy hral u Ríša Müllera. A my sme ho začali lákať do Elánu. A hovorili sme mu, my sme taká partia, čo hrá spolu futbal, chodí na výlety, opíjame sa spolu. A ten Martin pomaly začal meknúť a bol ochotný ísť do Elánu. Bola za ním aj Barbora Rážová, ktorá mu povedala, aký sme my fantastickí chlapci a že aké to bude výborné. A medzi iným sme slúbili, že keď príde, že sa konečne natočí hudobný film o Elane. No, priznať sa, že ja som Elán veľmi nepočúval. Hoci som hral s Mekým Žbírkom, čo je vlastne tiež taký popík alebo pop. Ale prvý raz sme sa stretli na koncerte Banketu. Jožo s Janom hľadali klávesáka, lebo Vašo sa rozhodol, že sa osamostatní. A prišli na koncert, už neviem, kde to bolo, ale mimo Bratislave nejaké Banovce alebo tak. No a po koncerte sme si dali panáka a myslím, že hneď mi dali ponuku. No a v tom čase Banket na jednej strane dosť dobre fungoval, na druhej strane som mal s Richardom nejaké osobné nezrovnalosti, tak som spojil nepríjemné s neužitočným a prešiel som do konkurenčnej skupiny. Svadby, zábavy išli ďalej a zrazu mi vo Františkánoch Boboš, Ipsák, Hagony, áno. Počúvaj, Gabo, hľadajú bubeníka do Elánu. Tak som sa pousmial, že pibe. Povedal zoznam mien. Jano Fabrický, Oldo Petráš, Pubi Morvaj. Mohol by som pokračovať. Proste ťažko tonážny, vybuchaný profici. Tak som sa len pousmial, že píme ďalej. Ale ten Jano furce, Gabo, tu máš Janové číslo. Dobre. Som sa osmeril, prišiel do telefónnej kadibútky. Zavolal Janovi. Na druhom konci sa ozval. Jano Baláš. No, kto je, čo chceš? No, ja som Gabo Sabo. Odkiaľ si, kde si hral, koľko rokov profesionálne, noty, vokály, neviem čo. Ja hovorím, čo? Dedinská zábava, nie? Normálne kúca paca. Obrovský smiech spadol zo stoličky, podľa mňa zvalil barák až po prízemie. Ale že no, a vieš, kto je všetko v konkurze? No neviem, viem.
No tak sa zorientuj. No ale keby niečo, zavolaj o 3 týždne. Tak zase Františkány, Jano, Gabo Klídek. Oni sú dobrí, ale zarábajú iné peniaze, zvyknutí na iné podmienky. A nebudú hrať veľadne. No dobre, tak som zavolal. No Jano nebol taký veselý. Už sa spýtal, že kde hráme tú svadbu. Že by sa prišli pozrieť. Tak som povedal, niekde pri Ivánke, niekde v Tramtári, ale nebral som to vážne, ani svojej domácej kapele som nepovedal, že čo sa deje, že sa chlapci možno prídu pozrieť na mňa ako potenciálneho bubeníka do Elánu. A zrazu hráme svadbu, idú Rudovky, unca, unca, vysmiatá nevesta, ženich nešťastný, všetko v poriadku, ak má byť. A zrazu Jožoráš, a zdravíčko, Jožoráš v takom 500-kilovom nemeckom vojenskom koženom kabáte s Janom Balážom sa objavili. Svadba okamžite vybuchla. Konec. Prišli s požiadavkou, že tak, no, ktorý je ten Gabo Sabo? Ja som prišiel, taký som, aký som bol. Že ja som to. No tak zahrajte rýchlo moderné, lebo chceme ťa počuť. A hovorím, ne, ne, tady je kapelník, tu si sadnete, teraz idú hodinu ľudovky. Jožo, zral, ja nebol zelený, ale okej. Okay. Prešli ľudovky, dali sme tie modernie, také one. No, Jano sa tak tváril, ešte šeli, akože, čo ja viem, keby bol porodca, superstar. Ale u Joža som videl, že niečo tam prebehlo. No, ale lepilo mi, lebo tak... Fakt prišli pozrieť na Gabka. Zase prešli 3 týždne. Zase som volal. No čo je? No ešte raz sa stretneme. A potom sme si plácali. No fakt je, že Elán bol už vtedy na absolútnom vrchole a bola to výzva a aj zodpovednosť, pretože bolo treba pripraviť novú dosku. To bola vtedy detektívka, ktorá vlastne mala potvrdiť tú úlohu a to, ten level, ktorý vtedy Elán držal. Čo neviem, čo sa snáď aj podarilo. Myslím, že z tej detektívky sa predalo rekordne veľa albumov. No a potom nasledovalo to, čo vždy, miliarda koncertov v Československu a v Sovietskom sväze. Každý rok sme tam trávili niekoľko týždňov, lebo za to boli Tuzexové bony a dostávali sme viacej peňazí v Rusku ako v Československu. V tom badu už o vašom odišťa sa dohodli s Karvašom, no a 85. septembri, tuším 12. alebo 7. teraz by som trepal. Začali v Košiciach šnúru novej zostave, kde hneď úvodom, pred koncertom sa nám polky podjazdrbalo aj stavby, čo sme mali. Takže boli zážitky. To tak sme začali tú šnúru Československu vtedy. No áno, tak vtedy som sa veľce snažil, tak vtedy som nastúpil do kapely, to bola prvá doska a chcel som presvedčiť kolegov aj vlastne poslucháčov, že tam patrím. To ako keby niekto tvrdil, že fľaše, z ktorej je odpité 2 deci, že už je prázdna. To je jasné, že tam bol potenciál a boli sme v takom veku a boli sme tak rozbehnutí, lebo my sme mali niekoľko motorov. Kamarátstvo, alkohol, baby, chuť zarábať peniaze a utracať ich, že to sa nedalo zabrzdiť. To by musela padnúť atomovka.